Vy to, drahí snúbenci, ešte netušíte, ale vaši rodičia vedia, že dieťa je najvzácnejší dar v živote. Dieťa je v podstate to najviac, čo v živote mohli mať a čo v živote majú. A teraz vám rodičia odovzdávajú jedného druhému ten najvzácnejší svoj dar, celý svoj život, ktorý obetovali pre vás, ho dávajú vám. Jakub, tebe dávajú Simonku, Simonkini rodičia, Simonka, tebe dávajú Jakubovi rodičia Jakuba. Preto asi by bolo teraz taká vhodná chvíľka povedať týmto svojim nastávajúcim svokrovcom jedno veľké ďakujeme za taký vzácny dar, aký ste dostali jeden v druhom. Nech sa páči. Nech Pán požehná tieto prstenie, ktoré si odovzdáte, ako znak vzájomnej lásky a vernosti. Amen. No. A teraz sa môžete postaviť a teraz už si môžete dať novomanželský bosk, lebo už ste manželia. Už to ukážete od náš pobočka. Drahí snúbenci, aby toto vaše áno v tomto Božom chráme našom tu v Turcovciach bolo zo srdca, bolo z lásky, bolo plné, aby ste mali sílu ho zachovať celý život. A tak ako teraz sme tu s vami, pamätáte, že s vami boli sme s vami doteraz, ako ste sa narodili, ako ste boli mali, ako ste mali hnedé punčošky na sebe s patikmi. Potom ste trošku vyrástli, potom ste vyštudovali vysoké školy a sme s vami teraz tu a budeme s vami aj naďalej. Aby ste mali aj túto istotu, že áno, my, vaša rodina, sme vždy spolu s vami.